My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku, a Kmotrikovú, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s Ľudskou Barmošovou v rámci moderátorskej dvojice. Nový podcast televízie JOJ o zákulisí našej práce. TV JOJ Newsroom. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, vážení diváci a vážené diváčky, ale aj poslucháči a poslucháčky. Vítame vás pri našom ďalšom dieli vášho obľúbeného politikáru, ktorý bude plný nielen aktuálnych tém a nabitý informáciami, ale dokonca bude aj plný pravej nefalšovanej zábavy. Pri tejto príležitosti tu vítam nielen Joa Trendyho, Simonkinho manžela, stand-up komika, kráľa Mikuláša Varehu slovenských podcastov. To je už, dosť. A dosť. A dosť. Odídem. A veľkého fanušika hobby horsingu. Už ani to nie. Je opäť nepripravená moderátorka. To je, ja mrzím na to. Ale ja akože vychádzam z dostupných informácií, vieš, ktoré o tebe sú vonku, lebo ty nie si taký komunikatívny. Vieš, akože mimo. Som však, teraz som tu, komunikujem, pýtaj sa. Pýtam sa. To je tvoja otázka? Odpoviem. A vítam tu aj vynimočného a skvelého Ivana Kostru, frontmana Tustých baletiek a tiež stand-up komika a nášho milovaného dvorného glosátora. Spolu s Joe Trendym, samozrejme, všetci ste naši, celé silné reči sú naši obľúbení glosátori. Ďakujem, no. Ďakujem veľmi pekne aj za tie milé slova prehnané. Ale nie, akože máme to, uverím, keď mi to povie, ale hovoríš, to bolo už veľa. Že si frontman, prídeš do mama, som frontman. A ona, že... ona... som túžila, že... Tak vynes kože. Že už keď si sa naril doktor, to bude frontman. Víš? Čiže naozaj... Hej. Mám pekné košele, chcem pochváliť sám seba aj teba. Áno, ja mám tematickú, vlastne oslavujem mesiac ožratého šoférstva na Slovensku. Takže šoferujte opity, je to dobré pre spoločnosť. Ideálne, keď sú prázdne ulice, že trafíte fakt len nejaké zariadenie. Inak nebolo to škaredé od toho semaforu, že takto akože skrížil obyčajný, predsedovín. Liberálny, progresívny semafor, ani národné farby nemal. Takto, ja by som to urobil to isté. Akože posledného... Dal by si ho dole proste. Čo? Hneď. Čo skáče? Andrej hovoril, že on za ten šmyk nemôže, že dostal nejakú novú škodovku a teda tá škodovka sa moc neosvedčila. Čiže by som tiež chcel apelovať na inžinierov v škodovke, aby nejakým spôsobom prihliadali pri vyvíjaní tých aut na to, že šofer môže byť aj nespôsobilý, alebo akože latentne... Indisponovaný verbálne a podobne. Takže... Akože ono to existuje, že slovo šmík, sú dve roviny šmíku, hej? Keď máš na aute šmík, alebo že ideš piatok, že na jedno pivo a šmíkne ťa do nedele, hej? Akože si, že sú dva druhy šmíkov a nevieme, s ktorou verziou máme teraz pracovať, nedostali sme úplne všetko. No, ja by som poprosila hneď na úvod teda ukážku Danko, pretože v tej ukážke sa dozvieme také tie najčerstvejšie updaty. Príjmime ich. Vstúpia do nás. Áno. Že by zrážka so semaforom mala byť problémom pri prípadnej prezidentskej kandidatúre, si Andrej Danko nemyslí. Najväčším rozporom štvrtkovej nehody podpredsedu Národnej rady ale zostáva jeho tvrdenie, kde pre našu televíziu uviedol, že zranený nie je. Kým od nedele tvrdí, že z miesta nehody odišiel, aby si ošetril zranenia. Som bol na ošetrení a mal som vylomené zuby. A nie je to nič príjemné. Obvinenia z toho, že sa odchodom z miesta činu chcel vyhnúť dýchovej skúške na alkohol, označuje Andrej Danko za špinavé klamstvá opozície. Na otázky, kedy sa dýchovej skúške po nehode podrobil, ale opakovane neodpovedal. Ste teda fúkal? Viete nám povedať, že kedy ste fúkali? Počúvate, ja som všetko vám vysvetlil. Prosím vás. Odpoveď na túto otázku zverejnila na sociálnej sieti polícia. K dýchovej skúške a výsluchu prišlo až v piatok 14:30 popoludní. Čiže ústavný činiteľ má nejaké iné podmienky pre to, aby bolo o ňom inak informované? Nie, to určite nie, ale postupujeme tak, ako nám od
odporúčala okresná prokuratúra Bratislava Štefan. Neexistuje v histórii Slovenska, že za 1500 eurový semafor niekto bol trestne stíhaný. No, a ja mám k tomuto, prepačte, ja mám k tomuto poznámku. Prepačte, o? Poď, viem, že som ti skočila do tvojho plánovaného veľmi výstupu. Neslušne. Ale prepač, ospravedlňujem sa, ale ja to musím povedať. No už to povedz hlavne. No ja to musím povedať. Mne sa kedysi pred pár rokmi stalo také, že oslavovala som s kamarátkami ešte takže z vysokej a tak v meste. Ja som sa vrátila, vtedy som žila vo Viedni, tak to bol taký bujarejší víkend, povedzme. A ja som dostala šmik na lade, ale nie v aute, ale normálne v topanočkách, lebo som si povedala, že kde je lepšie sú podmienky na turšené, ako teraz tuto v tomto snehu. Šmíkla som sa, padla som a kamarátka, ako sa ma snažila zachytiť, jak spravila ten krok, tak ja som jej takto tvárou narazila do kolena. Mm-hmm. Narazila som si zuby, s tým, že nič som nemala vyrazené. Ja som bola modrá mesiac. Mňa sa randomly pýtali ľudia. Vieš čo, hej, išlo to tak potom, že do čiernej, vieš, do barčoho. Royal Blue, áno. Ale akože mňa sa pýtalo toľko ľudí, z môjho akože širšieho okolia aj v práci vo Viedni a tak, že ty máš frajera, že hej, mám, on je veľký? Ne. Chuja. A je, že nie, že ja som normálne, že spadla, vieš, a teraz áno, všetci, že áno, spadla. Ale pointa je, že ja som bola modrá mesiac. No ja nevidím na Andrejovi Dankovi, že by mal nejakú akože dochramanú tvár. A on je celkovo, akože keď si vezmeš, že zázračná osoba. Čiže podľa mňa ako sa hýlol, hej, medzi tým. Tak on napríklad ešte nevedel, že bol zranený a potom zrazu bol zranený, čiže ja naozaj si myslím, že on si vylomil tie žuvačky, keď najebal do toho semaforu, tak si hovoril, že asi prídu policajti a budem fúkať, tak si dám žuvačku. A jak si dal žuvačku, vieš, bola zima, tá žuvačka bola tvrdá, on si na nej vylomil tie zuby a potom si uvedomil, že ja tu nemôžem proste zostať s vylomenými zubami a dvojkou v krvi, tak išiel domov dať si ošetriť. Inak sa aj páči, že tá vrese hovorí, že opozícia iba si vymýšľa, že mohol byť, pracujeme hypoteticky, že mohol byť opitý, hej, pracujeme so všetkými verziami, aj keď 15 hodín potom nenafúkal. Ale že to nie je len opozícia, ale podľa mňa, akože, neviem, či má doma internet, ale akože drvivá väčšina Slovenska si to myslí, že tam asi niečo takéto bolo. Čiže ale Robert Fico ho podporil, označilo to za normálny ľudský Robert príbeh. Fico, hej. Tak alkoholik podrží alkoholik. Že to je jasné, že si kamoši. Ako že to sa nemôže hovoriť? Zrušia ti to? A čo ti zoberú tí kontajneri? Semafory pred dom. Nie, akože ano, zoberú mi všetky semafory, vieš. Tak akože Fico toho nahovorí, však on kedy sa aj nahovoril, keď mali nejaké naslavenie, to tam šaškovali, nie. A vtedy Danko prišiel a teraz príde medzi náš najlepší predseda v histórii Slovenskej republiky a teda premiéra Fica predstavil a potom prišiel Fico, že ďakujem a chcel som povedať, že je to ten najlepší predseda parlamentu v histórii. Čiže oni také bláznostvo akože vystrajajú nonstop, čiže akože to, že je to ľudské zlyhanie, že nadrbeš do semafora. Sú takí Laurel a Hardy? Áno, áno. Akože mne sa strašne páči, že ja neviem, podľa mňa, akože Andrej Danko, keby asi išiel, že niekde niečo vykradnúť, tak zaspí na gauči v tom dome a tak ho chytia. Lebo keď si vezme, že on tam nechal ešpezetku, tú stopu, ja neviem, tých akože krvácajúca laň, ktorú ešte, že vieš streliť, že bolo to strašne také veselé. On to nedokáže, že normálne nadrbať do semafora. On to musí robiť jeho štýlom. Toto je to, čo si aj dneska spomínal, že je strašne ťažké si z tohoto ešte robiť srandu. A ja som aj úprimne rád, že som včera nevystupoval na tom open micu, lebo ja by som už iba vrešťal. Na to sa už dá iba, že čo tiebe? Lebo to je čisto, že vypípaj to tam, priprav sa teraz. A lebo to je čisto, že Looney Tunes, vieš, že on proste nielen, že tam to bolo super, lebo prvá správa bola, že ho našli podľa olejovej škvrny, ktorá viedla až do jeho domu. To je geniálne. Podľa olejovej stopy. No, teda stopy. Však ako inak to, čo tam tá olejová nádrž nechala na tom semafore, to bola akože pôrodná voda vytečená. Áno, hej, to bolo oné. No, vieš čo, plodová, áno. Tak ale auto nemá plod, hej, auto sa rozmnožuje púčaním. Fabriky na púčenie aut. No ale keď sa ešte ukázal, že tam nechal ešpezetku, keby tam ešte hodil občaniak len tak proste na zem vedľa toho. Hej, že idem domov, sledujte stopy. Že iba taký odkaz. A odrobinky proste za sebou rozhadovali. Hey. Ale akože je to fakt fascinujúce, ja neviem, že tá polícia, alebo vlastne, že dávajú že ľuďom návod, že keď niekde nadrbeš a ak si náhodou pil, tak
Choď domov, že ale pohoda. Ale ty, keď odídeš z miesta nehody, to je jedno, okej, tak si automaticky nemôžeš považovaný ja nechápem, za opitého. Hej, on ešte aj hovoril, že ale veď, že ja som nevedel, že vraj to je teraz, že v zákone, on čo stále o sebe hovorí, že je právnik a nevedel, že v zákone, ty vole, však ja to viem, ja som právnik, ale teda vyštudovaný, ale chápe, že každý vie, že keď niečo spôsobíš, tak máš zavolať políciu, nie, že niekde nadrbeš a odídeš. Že prídem do obchodu, zoberiem si nákup a odídem a potom, že ja som teraz vedel, že teraz sa platí za veci, že ty vole, ako, to je presne, inak toto aj ja viem. Že sa platí v obchode za veci? Aj, ale aj, že keď spôsobíš nejakú nehodu, ani nešoferujem, ani som v živote netankovala. Čiže vlastne, keď si sadneš a naštartuješ, mala by si už je to nehoda už volať. Lebo keďže nemáš ani vodičák, čiže už tedy porušuje zákon. Potom vám niečo poviem, lebo nie som si istá, ako veľmi je to promočané, ale... OK. Každopádne. Ale už asi, hej, po 15 rokoch, nie? Hej, to už bude. No, že ja som sa takto učila bez vodičaku šoferovať. Ma kedysi učil jeden môj kamarát, ktorého nebude menovať z pochopiteľných dôvodov. To som mal takých 19-20 a chodili sme sa voziť v noci, takže o tretej a tak, akože chceš počuť po určitých trasách. Veľa ľudí sa učí šoferovať bez vodičaku, volá sa to autoškola a tam vlastne, keď do nej prídeš. Len ja som ešte nemáš ten vodičak. Čiže... Len ja som nebola v autoškole, vieš? OK, no tak akože, ale hovorím, že nevedela si vtedy, keby si už vedela, vieš, samozrejme. Tiež som bola v tom, že, lebo ten kamarát, takže čo, že keby nás zastavili policajti, aspoň ti nemajú čo zobrať. Áno, áno. Bola som ešte mladá, hlúpa, že by som to nikdy v živote neurobila a tiež ospravedlňujem sa za toto, ale bolo to naozaj, že v takých tých trasách, kde nič nechodilo a bola tam, že jednosmerka. Moja mama akože v 17 rokoch zvážala celú dedinu z diskotéky, lebo bola jediná triezva v celej dedine a... Ty sa moc nerozprávali, čo? To, akože keď ju zastavila polícia, tak proste povedal, že chodte, lebo komu by dali auto šoferovať, vie, že všetci tam boli na tabak, takže... Takže... Na tabak? No nie, na román. No, co sa akože... Alkoholizmus, áno, ale... Majú stú. To zase nepreháňaj. Prepač. No, a no. Teda, akože tiež som sa vtedy ten kamarát argumentoval, že však, ale keď nemáš vodičak, tak aj keby nás zastavili, čo nás akože nezastavia, tak akože ti nemajú čo zobrať. A sestrinci manžel bol zrovna vtedy príslušníkom polície a hovoril, že ty chceš dostať 2 roky podmienku, to vtedy tuším bolo v tom čase, že máš zákaz viesť motorové vozidlo, lebo si ho už viedla proste bez opravy. A ja iba vtedy, že ale bola som nás ešte hlúpa konzervatorická, nevedela som nič, ak som mala. 19 rokov som. No dobre, takže priznanie by sme mali túto v zázname, čiže ďakujeme. Ale dobre. Je to premočané, hej, teda po veľa rokoch. Ja... Uvidíme. Čo je to vlastne premlčané? Poďme sa rozprávať. Je to vlastne slovo? Je to akt? Nevieme. Nie, je to veľmi nezodpovedné. Neodporúčam to nikdy živieť, aby som to už neurobila, že by som sa takto vozila po rôznych parkovískach a teraz majú ľudia zabudnutých cestách. Ľudia majú dostupné kolobežky, ktoré dokážu ísť 30-40 km za hodinu. Nepotrebujú k tomu vodičák. Pozor, toto sa ide meniť. Pokiaľ budeš mať kolobežku, ktorá je schopná prekročiť 25 km v hodine, tak na to potrebuješ... Nie, potrebuješ na to vodičský preukaz ako na malú motorku a zároveň musí mať technickú kontrolu a musí mať povinné poistenie zo zákona. No akože mi sa toto stalo, že som išiel po meste, že nejakých 40 som išiel a za mnou teda kolobežka, ale už on bol že tesne za mnou, ja keby som zabrzdil, tak mi akože vlezie do auta a bolo to veľmi nepríjemné. Bol to taký typek, akože išiel, ja že... Ja nerozumiem ľudí, čo chodia na tých elektrických kolobežkách po chodníku. Akože mne sa tiež stalo, že som vyšla na chodník, ale tým pádom som dala takú ten krokový mod. Chodíš že po kolobežke? Chodíš na kolobežke? Chodívam občas na kolobežke. Prepač, Teo. Ale ja chodím len po ceste. Akože chodím medzi autami. No, dobre, kolobežky alebo hobby horsing? Vyber si. Sofína voľba. Jakže utopiť sa, alebo uhorieť. Vieš, to je akože taká otázka. Lebo veď aj na tých bolt kolobežkách tebe to ráta akože nie dobu, ktorú si na tej kolobežke, ale proste trasu, ktorú prejdeš. Čiže ty keď spomalíš, alebo proste sa prepneš do toho chodiaceho módu, ktorý ja mám napríklad na kolobežke, aj tak väčšinou zlezem, lebo nechceš sa medzi tými ľuďmi kľúčkovať, čiže väčšinou z nej zídem z tej kolobežky. Ale chodí málo, lebo není to vôbec taký hype, ako sa najlepšie mám, keď že traja veselí tínežeri, keď sa na ňu dajú a idú sa po chodníku, ty vole, 150. Akože, ja som na tej kolobežke bol raz, to ešte v Bruseli a musím povedať, že na kolobežke fakt je to najväčšia sranda, keď je človek opitý, takže jedine tak, hej. Hej, hovorí sa.
keď kolobežka, tak opity. A v Bruseli. To je, no to vieš, že si to pospájal. Tam by sa to hneď vyriešilo. Inak tam nesmie, no. Vieš, na kolobežku nikde myslím, nesmieš ísť opity. Tak ako, ani, ani, za, ani, na bicyklu, že... ani na bicykli by si nemala a teoreticky akože aj pešo to je občas. Aj, si tiež, ale, že by si mal radšej nie po chodníku, ale po ceste ako nejaké auto. Nakoľko ja už sa veľa rokov nevenujem tejto slovenskému športu, tak už som vlastne zabudla. A aký robíš, zahraničný šport? Radostne, nerobím žiadny šport. Mhm. Teraz, keď chce zábavu, tak si namieša flektor s niečím a... No jasné, s bromhexinom. A vybavené. No ale... Nie. Čo poviete teda na tých 15 hodín? Že mu to odporu... Že im to okresný súd, či kto im to, že Bratislava štvorka, že im to odporúčili, že asi... povedali, že idú podľa tých krokov. Nechoďte za ním, ešte z neho bude ťahať. Bude to, hej. To nebolo, že okresný komunikácia ohľadom toho sa, mm-hmm. sa odporúčil okresný súd, nie postup, lebo postup policie dal preveriť aj vlastne policajný prezident, dneska to vyšlo ráno. Že preveruje postup polície s tým, že sa nevedeli, že tam má byť jeden z argumentov, tak ako som to ja zachytila, tak jedným z argumentov má byť práve to, že oni sa s ním nevedeli spojiť s Andreom Dankom. Takže stačí, akože ja neviem, neodpovedať na zvonček, nedvíhať telefón, akože ja premýšľam ako občas, že vám zvonili a iba tak spoza závesu vidia ho, vieš, že ako ne. Ešte mal špinavý ksich do dole. Ešte zuby krvácali, zuby tam vole. To nebolia som. Čiže ale vidíš, no akože mne sa páči, akože zo dňa na deň tam nesedí viac a viac vecí, lebo že čo on povie, okamžite sa dá vyvratiť to, čo hovoril pár dní predtým. Lebo nám povedal, že sa mu nič nestalo. Akože ešte v piatok, lebo s ním volal kolega z Krymy, Andrej Zavřel, a jemu povedal, že nie, nič sa mi nestalo vôbec, že... Vy sa poznáte? Áno. Áno. Čiže sme ukončili debatu teda týmto, že poznám niekoho. Hej. Ďakujeme za dnešnú reláciu. Dobre, že sa poďme sa porozprávať o Andreju. Ja sa s ním nepoznám. Ale náhoda Andrej Zavřel, Andrej Danko? No, Danko Zavřel. Ľudia sa väčšinou volajú Andrej, čiže... On by sa mal už Andrejko. Andrejko Danko. To je bolo také pekné. Aďo. No, ale... Niekaz mi Adriana, prosím ťa. Adrianov je volom Aďo. Nie, aha, prepáč, nevedel som, že to máš takto s týmito menami. Mám to. A no. Teraz už to vieš, tak to rešpektuj. Ďakujem. Čo je, chcel niečo povedať, vieš? To je taká nazi nomenklatúra už. Hej, proste, hej, ja hej. Tu mám takto a bude to tak. Áno, už tiež sa nikto nevolá Adolf. Ale no... Aďo, to bol prvý Aďo. Ľudia prestali dávať to meno, neviem prečo. A, no dobre, ale kde sme boli? Teda bol s ním rozhovor, nie som zranený. Potom, ja som ho v nedeľu som ho pozeral tú diskusiu. Dieš, to bolo obrovské. To ste, ano, to bolo... Je to moja práca, ja som to pozerala. Nemusí sa predvádzať, ale... Skladala som si pritom miniatúrnu šikmú uličku. To bolo, no. Že ty kokos to bolo šiel, a jak začal pokorne, o ňu mi to ľúto a tak, to budem zametať celú Dubravku a postupne tam do Šimečku, jak išiel, to bolo... Čo si vy dovolujete? On má 60 rokov! Čo si vy dovolujete? Kámo, to je presne to, že keď príde niekto, že keď je starší, tak automaticky je to vlastne, že ty si mladší, tak nemôžeš do staršieho človeka nič povedať, keď je to úplný iný typ človeka, že... Ako vyklúčkoval. Vyklúčkoval som. Ty Ondrej Nepela slovenskej komédie. Kde je môj štadión? Som dal Rydbergera. No, ale... Trojte. Áno, je to strašne zaujímavé, ako vlastne v tej relácii, že jak sa menili nálady. To bolo normálne, že škála, keby si žal nejakú tú tabuľku, vie, že ako sa cítite, tak on by tam všetko splnil, že no, dvakrát. Tá škála išla, že ako sa cítite, od cítim sa vinný po cítim sa, že budem prezidentom. Hej, ináč, jak najlepšie zatrucovať, ak nie tak, a viete čo, pôjdem do volieb. A všetci, že... Kámo, že podľa mňa, že Pellegrini, on teraz skákal do Pellegriniho strašne, nie, Danko? A podľa mňa Pellegrini už povedal, že chalani, zrušte tú vec, čo sme chceli, akože sa tak braniť poči nemu. On vyriešil to za nás. To je, keď sa smeti vynašajú samé, vieš, že to je úplne, že geniálne. Hej. Pellegrini mu to úplne... Masterpiece. No akože bullshit bol aj vlastne v tom videu, ako na konci hovoril, že nikdy sa nestalo, aby 1500 eurová škoda bola, neviem, trestný čin alebo čo, ale tam ide o to, že on odišiel z toho miesta činu, hej, nie o to, že spravil nejakú škodu. A je to verejný činiteľ, čiže naozaj, je tam dosť veci, že prečo to ľudia tak riešia a on by... Neverím tomu, že on tomu nerozumie, že je vysoko postavený a že vlastne že verejná osoba a troška inak sa na neho pozerá a že neverím tomu, že on tomu nerozumie, že prečo je okolo toho.
proste chce to iba zahmliť. No ja už som ich začal podozrievať, že oni proste hrajú papieriky a ťahajú si, že komu proste prejde väčšia sprostosť. A vieš, že kto bude mať nejakú väčšiu hovadinu a vieš, Andrej tam mal, že ožratý sundáš ten svoj stožiar, vieš, o, tak pani, ne, ja som prezidentom chcem byť, tak, ja. Tak Fico povedal, že dobre, tak aspoň nejaký semafor a Andrej, že a dobre, ale pár vypijeme najprv celý. A... na odvahu. A... akže podľa mňa mali by sme teda akože spracovať s hypotézou, že nemusel byť opitý, aj keď vlastne človek, čo ide z miesta činu, áno, pozerá sa na ne, ako keby, že bol opitý. Čiže je to také... Je to dosť asi takto, že preto, že asi možno, že niečo mal v sebe, keď takto utiekol odtiaľ. Najprv povedal, že nefúkal. Teda potom, počkaj, ako povedal, že on fúkal. On fúkal a nepovedal, ale že... Povedal, že ale keď sa ho, že on je čimečka, že tak ja som fúkal, a že koľko? No, nula. Vieš, to je presne ako, že keď niečo suverene hovoríš, nula. A on ešte na konci týchto vecí často hovorí, že dobre, keď sa ho tam pýtali v nejakej reportáži, že či to auto teda zobralo ministerstvo vnútra na expertizu, no, takže áno, zobrali ho, dobre. A presne, že keď tam odkázal, že akože to auto, že sa ho nedotklo, aby niekto nepovedal, že s ním manipuloval, čiže ho zobralo, že ministerstvo, že kto ho tam mal zobrať, že áno, veď hej. Samozrejme. Pochopiteľne. Je to také... Tak kreatívne. Ja to vyvíja stále v čase, aj priestore. Ako ja sa snažím, že dostať že do hlav ľudí, lebo koľko mal? 67 tisíc hlasov, či koľko mal vo voľbách? Mal veľa. Mal akože dosť, fakt dosť. Akože dosť. Nebolo to, že Fico, že nie, pol tak, milióna, alebo tak, či koľko dostal? Michael Jordan. Jordan politiky. A to zase nie, akože on bol dobrý, lenže veľa hlasov. Ale... že je to veľmi, veľmi zaujímavé, že koľko ľudí ho dokáže voliť a keď vidia to, čo všetko, čo sa deje. Podľa mňa zabudli za tie 4 roky, čo nebol v telke, lebo iba keď prišiel niekde, tak vyplakával. A som rád, že ste ma zavolali, lebo nikto ma nezavolal, že kamo, nie si vládna strana, prečo by si tu mal byť. Tak potom vlastne, že vrátil sa a že koľko ubehlo od volieb, kamo. Že to je neuveriteľné. Akože začal nový rok a tu sa dejú veci, že to je inak neuveriteľné. Inak na toto musím poznamenať, že Andrej Danko sa sťažoval, že keď bol v opozícii a mimo parlamentnej, že ho nevolali ľudia. Nepočujem, že by sa na toto úplne sťažovali takí akože Most Hit a títo, že ich nevolali do debát. Dzurinda sa na to sťažoval takisto, že ho nikam nevolali, takže v podstate... Poď sa zamyslieť, prečo. Ale do toho máš... Keď ho volajú, tak spí. Poobedný spánok, doobedný spánok. Že sú dve poobede, no tak ja už som mal večeru. Do toho Jaro Naď streamoval v nedeľu, on má pravidelne také streamy, akože kde odpoveda na otázky a na poznámky teda super, akože, na akože ľudí. Hrá sa tam. Komandný konkurér. Odpoveda na otázky fanúšikov. A tam sa on zase sťažoval, že veď keď akože mimo parlamentu bol Andrej Danko, tak ho barskam volali do nejakých debát. No u nás bol raz s Andrejom Dankom v debate a to keď sa riešili vyslovene tieto rúsko ukrajinské proste tieto problémy, že tam bol Jaro Naď ako minister. Čiže nemusíš sa obhajovať v pohode. Nie, ale že chápeš, že to je presne vidieť, že každý z nich je nespokojný, každý z nich sa sťažuje, čiže tá pravda fakt je niekde uprostred sa, ja obávam. Že žiaden z nich nemá pravdu, lebo vždy proste však volíš si tí hosti. Čiže tam nie je uprostred, to je úplne, že na konci. Že... lebo vždy si vyberáš nejakú dramaturgiu podľa témy, podľa relevancie a ešte do toho aj akože prieskumy verejnej mienky. Ináč Pellegriniho som dávno nevidel. Pellegriniho som dávno nevidel. Nechceli chodiť. Však? On sa aj tuto vlastne k tomuto krásne vyjadril, že verím. Teraz príde Šuta Ještok, ho budem mať v náhrade, vo štvrtok robím, prepáčte, zasekla som sa. Taká nová pesnička? Robím. Zasekla som sa normálne. A kto bude na hranie, povedz. Šutaj Eštok s niekým. Super. A nemám tu telefon, čiže neviem. Na hranie Šutajovej Ofiny. Surfing. Ale no tak. No, ale... Že ty sa zrovna niekomu smeješ za vlasy. Ja by som takú mohol mať, keby som chcel. A nechceš? No, však vieš, ak to vyzerá? Je Herr Commander. Ale... Toto ja počúval som Kaliňáka s Krupom. No. Bolo riadne emotívne. Remix. Hej, kričali po sebe celkom. A bolo to zaujímavé, že Kaliňák rád neodpovie na otázku, že
Že prosím, ja. že dáte si na neviem, dáte si kávu. Tak viete, auto mám teraz nové. A všetci úplne hovoria o tom, že dať si kávu, nedať si kávu. Hey, skúsme sa na to pozrieť. A čo opozícia? My sme po nich strieľali? Vieš čo? Čo teraz sa tu hráš? Vieš čo, hľadala som, že či nemám v hodinkách WhatsApp, že by som si spomenula na toho ďalšieho hostia, ktorého nemusíš, mám mať, ale nemám. On teraz akože iba pán politik, ktorý tam budete, aspoň vidíte, ako Natália na vás kašle. Nie, ja som to len zahliadla, lebo ja som riešila dnešné analýzy, vieš. Uh-huh. Včera, čiže... No. A že, no dokedy to bude naživiť sa táto kauza podľa vás, lebo... Len každý deň príde niečo nové. Dám ti vankušik? Nie, ja až tak nie. Toto ja si nemyslím, že sa to bude dlho ťahať, lebo oni majú v rukave ešte kopec ďalších papierikov so somarinami. Veď hneď teraz bolo, že Robert Vitek mal byť čo nejakým... V typose. Robo. Hej, a že to naozaj, že deň potom, čo sa riešil hento, ale oni majú podľa mňa... nový škandál. Oni majú podľa mňa... Oni to chceli, však Šimkovičová dala to... video, nie LGBTI, že nejde podporovať. Áno, to dala ona a na to, že Robovi tak akože SNS, akože oni vedia ešte, že kto vie, pitliaka mal Taraba, nie? Na ministerstve, kámo, to je... Ktorý zastrelil nielen vlka, ale nakoniec sa ukázalo, že vraj aj Kamzika, aspoň na tom streame to... ...bevili ešte aj Kamzika. Ty máš aký život, keď pozerávaš streamy Jara Naďa? Ja mám prácu, ktorá si vyžaduje, aby som sledovala veci. To není, že ja mám takúto nejakú uchylku, že vo voľnom čase, a čo si s ňom? No, pozrieme sa, že kto nám to čo streamuje. Koho ešte takého pozerávaš? Vieš čo, akékoľvek streamujem, mám všetko. Vieš čo, Stančík nestreamoval dlho, čiže to nie, ale ja mám všetkých akože nahlas, že mi chodia, keď niečo akože vykonávajú nejakú takúto live aktivitu. Čo robí Edo Heger teraz nové? Ten sa stiahol dosť celkom výrazne, hej, čiže ten tak ani veľmi nie. Ten naposledy sa ohlásil, keď sa išiel na tie zámery koalície s USPčkou a tak išiel, vlastne vycestoval do Bruselu, aby teda tam vysvetlil svojim kontaktom z premiérskych čias, že takto sa veci majú na Slovensku. A Matovič ešte chodí pred parlament? Vral, že každý deň budú pred parlamentom protestovať. Nie. Jeden bol, nie asi? Dva. Tak veľa. No ale... Nie, potom to teda spojili, že vyzval akože priaznecu Olano, aby chodili na tie veľké opozičné protesty, lebo však tam mal dvakrát po sebe, tam mal asi 20 ľudí, vieš, 30 nech nežeriem. Celú rodinu. Poznám takých, čo hovoria, že vypredané a že 20 ľudí. Však ale keď možno bolo predávali len 20 lístkov. To je ináč pravda, vieš, že akže za 100 eur, čiže zarobené. Bolo len 20 porcií gulášu, tak ja sa nezbieralo. Cez to som zjedol. Hej. Edo Heger podľa mňa už fermentuje zemiakové šupy na ďalšiu várku dobrej vodky, jaj, ktorú si môžete dať aj po obede v práci, lebo to nie cítiť, takže... To bolo geniálne. To je... Hej. Pamätáš si? Isté, že. Áno. Ako by som mohla na to zabudnúť. No dobrá, kto ešte streamuje? Povedz mi, že daj mi niečo, že keby si ešte teraz, keby si mala odporučiť. Keďže Jaro Naď sa stal predsedom mesiac, to je mesiac, dačo? Predseda mesiaca. Nie. Na mesiac. Ježiši Kriste, Pane Bože. A plaketu dostane, diplom a kľúčenku a hašlerky. Takú hrz, vieš, čo máš v oných obchodoch. To už dva roky sú v tej miske. Nemusím byť. Guláši, vieš, takový na budúce hlavne, guláš. Že keď ty sa tu budeš hádzať o zem, že tebe niekto skače do reči. Keď som sa hodil o zem. A čo si, no dobre, no tak predseda mesiac, no však super, tak som to posunul. Ale rozmýšľam, že kedy sa to dátumom stalo, že asi mesiac dá, čo to je, keď sa stal teda Jaro Naď predsedom demokratov, čiže on prevzal túto tradíciu týchto streamov. Oni to mali už vždy? Zvykli to mávať. Dobré, aj Stančík s niekým streamoval, akože z tých demokratov, ale posilky, nie. Iba z fitka streamoval Stančík. Nie. Alebo z poľa? Nepamätam si. Tu sme v našom ľanovom streame. Nie, on sa stiahuje. Pozor, dal dneska Andrej Stančík príspevok. Teda dneska som sa všimla, myslím, že aj dneska ho zverejnil ráno na Instagram. To nie je podstatné, poď. Ale ja... Dobre, len chcem aktuálne informácie. A teda akože komentoval, že sa sťahuje z politiky, že má novú prácu, že naďalej bude teda podporovať demokratov, ale že určite v nadchádzajúcich voľbách kandidovať nebude. Demokrati budú? Možno do Europarlamentu sa pokúsia. Lebo však Jaro Naď práve na tom streame povedal, že teda sa bude pokúšať o kreslo v Europarlamente. Hoci, aké kreslo. Jak to tam môže ísť do toho Europarlamentu, fakt môže ísť hoci, ktože, ako to...
že pri demokratoch ťa napadla tá otázka, že to fakt môže ísť hocikto. Nie, nie, akože že čak aj Danko tam chce ísť onou z tabak. No máš politickú stranu, ktorá je zaregistrovaná, môžeš kandidovať. A tiež to ako voľbie, že musíš dostať určité percenta, musí dostať tvoja strana, aby si tam potom poslal nejakých ľudí do toho parlamentu? Do Európarlamentu? Áno, o tom sa môžeme. Áno, áno. Toto je priestor pre princíp a Mikuláša Varehu, aby vlastne štátnu krávu zaviedli v celé Európe. Ono je problém, že do toho Európarlamentu je ľahšie sa dostať ako do Národnej rady, lebo je nízka účasť a ty tam musíš tých prvých proste, neviem, či máme 10 stoličiek, 8 stoličiek v tom parlamente. A pôjde tam aj brutálna Monika? Určite. Tam sa chodí aj stávať iba pre ten Európarlament, že keď náhodou nedojde ani dosť hlasov, vieš, že máme odhlasovaných 7 stoličiek, ktorí sú ešte voľné. Tak ja. Hej, okej, okay, kto môže? Nie, zase takto nemusia tí ľudia dostať hlasy. Akože napríklad, že v eurovoľbách v tých posledných, čo vyhralo PSK, tak celkom radikálne. Aj sa tým píšili. Tak lebo jediný k tomu mali kampanie, nejakú poriadnu. Aj. Ale vlastne však potom ešte uspela, že LSNS ešte vtedy akože nebola rozdelená na LSNS a Republiku. No, ale čo sa týka tých prezidentských kandidátov. Povedz. Tak máme naozaj, že zaujímavú zbierku, lebo však včera ohlásil kandidatúru aj Marian Kotleba. Už som sa bal, že sme stratili kontakt s ním, lebo on z realitou dosť dávno. Ale no super. To je akože, mi sa Matej Adami pekne povedal, že dúfa, že dostane 1488 hlasov, teda podpisov vyzbiera. Ale je to paráda, že sa nevzdáva. Je to bojovník. Ide zabojovať. Áno, akože ja som rád, že ho máme späť, lebo predsa len tých fašistov nám trošku ubudlo po posledných voľbách. Ja si myslím, že ich je tam dosť, len majú... No, majú iné dresy. Hej. No veď akože aj tí SNS-ty, kokos, to sú to normálne celá tá partia, keby si ich len prezliekol do normálnych šiat, tak to je len čvarga s krčmi, že Martina tam čapovala, hej, a ostatní zamestnanci družstva tam sedeli a došiel Robo, že počúvajte, potrebujem do partiu pár idiotov, hej, že čo budú odťahovať pozornosť od mojich vecí. No jasné. A Andrej, že tak dobre narazil si. Ja si myslím, že ak zoberieš rundu, hej, tak ideme. A jediný vlastne na kone našli oblek je Huliak, ktorý... Ten proste... Po neho povedal, že všetci máte obleky a Huliak, jasné, mám. Ktorý... Mám dať na diviaky, alebo... Polovnícky folklórny. Je to milé ten jeho polovnícky štýl, to je... Nadmera. Ja sa stále ale zastanem Huliaka, lebo v polovníckom chodil aj náš bývalý minister pôdohospodárstva ešte pred Vlčanom, Mičovský. To bol taký ten, čo tiež asi spinkával po obede. Unavený sa. To je taký, že ide si odpočínuť potom, ako si dá spánok, lebo je unavený po spánku, no jasne, hej? No jasne, to ťažká robota. Ozlášť, lebo toto sa nám nestáva, Teo, že? My dvaja, čo trpíme spacou chorobou a potrebujeme beauty nap cez deň. Každý podobne. Potrebuje beauty nap. Je to vedecky dokázané. A už túto tému som uzavrel. Spacia staroba, nie choroba. To je staroba. No dobre, čo ešte máme k tejto kauze? Čakaj, aj ja som v tomto klube. Akože, no teraz som si odoprel spánok, aj hodinky som si zavodol. No, je taký čas, že by som si dal beauty nap. Ale no, dobre. Tak však zlož sa na stoli. Zloží sa psychicky z toho, čo sa deje. Ale... Nie, to no, dobre, nemôžeš dovoliť, aby ťa zomleli. Tak. Dajme si tipy, ako to skončí. Kandidáti? Podľa mňa to... Aj kandidátov už sme... Aha, iba som Danka chcel tak uzavrieť, keďže moderátorka sa na to nemá. Že... Prepáš. No aj tak, troška som... Ja idem preč. Troška... Tak čaute. Anekdotu som dal. No, hej, ale... Kde? No vidíš, opäť potvrdzuje moje slova. Ale ako to podľa vás dopadne s Aďom? Nijako. Tie si myslím, že povedia, že však zaplatil som 1500 eur, ale Ježiš, ešte to, veď musíme spomenúť, chcú ho utopiť v lyžičke vody. Ježiš. Ne. Ak kto je bez viny, nech chodí s kameňom. Áno, niekto je viny, nech chodí... Niekto je viny, nech chodí s kameňom. Hej, ináč podľa mňa mám preto, že aj polievku jedáva vidličkou, lebo vlastne, že bojí sa, že ho utopia v tej lyžičke. Čiže naozaj, že ide, že môžeme nosiť druhé, ešte nie. Počkaj, ten, čo si myslel, že ho chcela zabiť lampa, to bol harabín, že? Že na ňom mal byť spáchaný atentát. Lampou? Áno, že padla lampa zo strupu. Čo si ako Indiana Jonesovi, že ty vraždiace lampy? Ten Michael Bay, vieš, že všetko vybuchuje. Myslím, že to bol harabín, akože bol to dávno. Akože však to je jedno.
Dobre, ale kto kandiduje? Čo teraz vieme? Korčo kandiduje. Pellegrini zrejme bude ohlasiť to oficiálne. Ohlasil, že oficiálne ohlasí. Áno, bol to Harabin. Dobre, Harabin je tam, nie? Je tam, myslím, iste, že Harabin. Danko, ale iste, ten iba cvične zbieral podpisy. Sa mi páči, že cvične zbieral podpisy. To je... Že len aby mali možnosť, vieš. Mm-hmm, tak to mohol rovno k tomu semaforu dať tú listinu petičnú a zbiera. On, Kubiš ešte len zbiera? Asi nie, podpis... Kubiš už má vyzbierané. Hej, myslím, tak, že tak už on bude Majo Kotleba, teda pardon, vodca. A kto tam je? Ešte ja som videl, ježiš, on na Dunajskej je billboard nejakej pani. To je tá z tých rodičov vymazaných. Tie? Vymazali jej rodičov? Vymazaní rodičia a nezávislé osobnosti. Čo kandiduje Bruce Wayne? Že ty no. Nie, to je také združenie, ktoré vlastne akože keď... Vymazaní rodičia? Hej, ja neviem, čo mne sa zase deje, zase otrhnutý vokabulár, to je vždy Ivan, keď ty tu si, tak mne sa toto desne... Hey, iba keď tých... som tu ja, ano. Jasne, videl som tie ostatné časy. Dnes randujem, nepozerám. Ale hlavne, že lajčikuješ vždy, ty no, líška podšita. Ide o tie lajky predsa. Jasné. No poď myšlienku. Vymazaní rodičia je také občianske združenie, ktoré sa vlastne snaží zmeniť to, že po rozvode rodičov, aj keď ti napríklad súd niekedy určí, že máš nárok na návštevy svojho dieťaťa, tak veľmi často to tí rodičia odopierajú, že napríklad sú rodičia, sú otcovia, ale aj matky, ktoré akože niekedy nevideli tie svoje deti proste 3 roky, vieš, 5 rokov a podobne, lebo... 6. A čiže to sú tí rodičia, ktorí k tým deťom nemajú prístup. Ano. Takže majú čas na tú politiku. Čiže preto kandiduje. Nevidela som svoje deti 10 rokov. Už, takže... som, už dlho nemám čo robiť so životom. Hej. No tak dobre. Ja ti hneď poviem, ako sa volá, len vypadá. Ale ja som nikdy nepovedal, že chcem to vedieť. Ale však dobre. Nejaká Patricia Javorková. Niečo také, no. Čakáme, ale je inak sranda, lebo smečko tu má, že už Peter Pellegrini. No to, tak ale on to oznámil, len to oficiálne neoznámil. Ale akože však on to oficiálne ešte neoznámil, tak ja neviem teda, že čo. Tak ale akože, sorry, to je také oznámenie. Bože, no spravím ma nožtek, prepáčte. No, neviem. Ja. Super, ďakujem, Ježiši Maria. Som rád, že sme tri minúty. Toto si ľudia, ktorí to majú ako audio, užijú najviac. Prepáčte, mi strašne zaškvrkalo v bruchu, ale že hrozne som sa samozlákla. Aký máš problém, prosím ťa? Ja mám dneska samý problém, Teo. Nepuklo ti koleno, že bude pršať, alebo čo? Nie, toto nevyťahuj, to tu dlho bojujeme s týmto problémom. To tu nevyťahuj. Ja už fakt neviem, ja, akože, kde som to ja prišiel, ty vole. Ja normálne ako... No nie, veď, ale okomen... Mohol som pozerať Succession, ty vole, a tuto, no poď. No veď okomentujete tých prezidentských kandidátov. Ako hovorí, tých, teda najviac sklonujúcich sa. Pán Kubiš, srdcom Slovák, hlavou diplomat, čo podľa mňa môže znamenať všeličo. Srdcom Slovák, neviem, viem, že sa tu najviac zomiera práve na srdcovo-cievne ochorenia, takže možno, že neplánuje dlho požiť. Hlavou diplomat to môže byť akože... To povedal on, že hlavou diplomat. On to má na stránke ako slogan. Že čo? Srdcom Slovák, hlavou diplomat. A čo iné orgány? Iba sa pýtam. Rukami Roboš. Ale nohami Usain Bolt, vieš, alebo Pistorius, neviem. Nohami gaučový ohmatávač. Povaľač. No, akože super, že treba to orgány rozdeliť že do detailu. Dobre, takže je tam Ivan Korčok, ten má teraz túr. On má videotúr, nie? Či on aj chodí von? Chodí medzi ľudí. Chodí von, veľa chodí von. Tak dobre, že chodí von. Choď von, Ivan, lebo tie videá akože občas sa nedajú moc dokúkať. Iba tie vtipné, čo majú byť vtipné. Mm-hmm. Tie vážne sú nedokúkam vážne. Iba preto, že sa mi nechce, ale... Lebo ti tam chce niečo zdeliť, hej, ja to ťa nezaujímáš, tak. No, ale potom je tam... Hlavne, že máme priority, že? Tak ja si nevyberám podľa programu, hej, väčšina. A Kotleba už má... A počkaj, a podľa čoho si vyberáš? Tak uvidíme, či... Ja mám rád, keď chodia tí politici pred tými voľbami do tých posilňovní a proste trošku sa dajú dokopy. Preto si volil republiku? No, hej, ale akože ja by som bol aj za toho Kotlebu. Aby si zapadol. Len proste spustol strašne. A teraz vidím, že schudol, ak už mu nejde toľko peňazí, tak už asi nemám... Aj ostrihal sa konečne, už tam má takého kisku na hlave. To sa mi zase páčilo, lebo to je presne taký ten... Práve som sa zobudil len kandidovať. Hej, ten fejkový optimizmus proste, vieš, že tam máš také tie...
náznak smedného mnícha. Chumače, western. Ale... Presne, že keby si piekol koláč podľa hlavy Mariana Kotlebu, tak jedným z krokov bude, že ho zakopneš pod chladničku, aby sa ochopatil trošku a chytil ten účest. A potom 2 hodiny do ňoho kopeme po celej miestnosti. Taká, to by sa rumba koláč, ježiš. Donútra dáš vodku a v Romexi a potom hey, cestoval až po zemi. A potom už ti je to jedno. Hej. No, dobre, čiže to máme slogan Kotlebov. Vlasový optimista by mohol byť Marian Kotlebov. Hey. Potom je tam Pellegrini, ktorý chce spojiť Slovensko a upokojiť situáciu. To ináč ako, mne sa páči, že on chce upokojiť a Eduard Heger býval znepokojený. Oni by akože by to mohli... Oh. Že by sa mohli to držať za ruku, hej, v tom prezidentskom paláci. A vtedy by bol, že pokoj. Pele, on je také stelesnenie takého hojivého balzamu. On všetko vlastne chce tak povedať, aby nikoho nenasral a každému ulahodil. On je vlastne, a všetkých na série ináč väčšinou. On je taký výpek, alebo jak by som to povedal, vieš, že šlahačka. Alebo, hej. No, on je že presne taký ten kolač, že ktorý akože nemáš moc rád, ale jednu časť z neho... Áno. Ale či keby tam nebol, nič sa nestane. Že on je Poleva. Áno. Peter Poleva. Z horkej čokolády. Ja by som skôr akože niečo jak na punčaku býva, vieš, taká tá cukrová... Hej, také, že niekedy je to dobré, niekedy je to také... Áno, presne. Vieš, také, keď sú také odstáte. Ale také, Poleva na punčaku je mňam, tá horná, tá rúžová. No tak, vieš, koho máš voliť. Za prezidenta. Nice try. Toto ja sa neviem vyjadrovať k voľbám. Jaj, ty si otvorila tú tému, aby sa nepáči, že ale... Ale ešte máš prvý aj noc za škvrkami v bruchu, keby ťa zaujímalo. To je ten iný podcast s tým doktorom, nie? Čo tu chodí. Hej, ale možno, že teraz príde nejaký kandidát, že troška mi škvrká v bruchu a svrbí ma noc a Natália, jo. To je môj, voliť. To je on. Hej. Ale ja nebudem komentovať akože nejaké voličské preferencie, vieš? Dobre. Ako novinárka. Dobre, tak kto má preferencie, podľa vás... Preferencie, kto má podľa vás najväčšie šance? Korčok Pellegrini. Je tam aj Harabin. Ten mal dosť hlasov v tom prvom... A nie je dosť. Čo? Ale mal v prvých voľbách, že mal celkom výsledok 12%, či koľko? Áno. A to tam všetci tí pikery mu dávali, čo mal v strane tú pikerku, nie? V tú varičku. Ježiš, tú varičku, čo bolo super. No. Dosere, či odkiaľ bola, to je paráda. Takže jasné, akože keď si podchytíš vlastne výrobou drog nejaké mesta, tak máš šancu, hej, že... Ale tak no. Sereť. Piko do každej rodiny. Takže... Počkajte, že by preto Gulík nechcel odísť z tej Dubnice? Tak. Lebo má do budúcnosti takýto plán, že on by si zakandidoval? Nie, to je podľa mňa trochu iné, že Gulo, oni tam majú nejaký obchod so zdravou výživou a to sa tak dobre vyrovnáva s tým feťactvom toho myslím, mesta. Že už, myslím, že už nie. Už nemá, už je čisto iba... komediant. Už je iba hviezda? Áno, už je iba Lebo star. Tam sa niečo menilo. Myslím, že on mi teraz povedal, že niečo sa tam menilo v rámci toho obchodu a on si teda povedal, že... Dobre, zmenilo povedz si ešte, že kto, nemôže... ako sa má. No, ja sa, mám v rámci možností, Teo, ako sa máš ty? Ja? Ďakujem, dobre. Svrbí ma pazucha, alebo ja neviem, že čiže by... Ale prečo si... Je tu veľa prachu, u mňa preto to svrbí tu na zem, mám alergiu na prach a mňa to vždy svrbí. No. Čo ty a upratovanie? Ja som pôjde s upratovaním, upratom často a intenzívne. Ja som taká... preto máš veľa prachu. No nechodím sem upratovať. No tak treba vždy prísť. Ja? Tuto to nie je Kotlebov ja som učník. Ja som tomto tým tvoja drahá Simonka. Tento tým. A ja upratujem. Uh-huh. Počuli sme. No dobre, daj ďalšiu tému. Radšej. Počuli sme vo vzťahoch. SRO. No. Dobre. Niečo osobné vyťahla? Vás, jak vždy. Pani Trendyová? No, áno, do srdca, dýka. Pani First. Áno, tak to má. Tak no. Je to. Ale vo štvrtok nám pokračujú protesty. Mm-hmm. Tak skúsme ešte aj na to sa pozrieť. Boli ste? Ja som pokrývala, takže... Ja som bol, akože bolo tak, že som bol, že kozale zima vonku. Nechcel ja som skôr, že ten Fico ma odhadol, ty vole, že vonku je zima, že nedostaneš, alebo už bola 0 stupňov, tak som poďme Slovensko, čiže už som bol, že v pohode. Jak keď v semifinále začínam fandiť našim. Ale tiež sa tak chystám presne, že aj vy ostatní, čo sa chystáte, nehambite sa za to, že ste ešte neboli, ale poďme tam, teraz síce 18. tiež nebudeme, lebo sme v Piešťanoch, ale... A v Piešťanoch nie je protest?
No, bude protest, keď začneme správne veci na podiu hovoriť, tak možno, že sa zdvihne. Tak ale to si potom musíte inak vyriešiť ten time management, vieš? Oni tí vystúpenia sú už oveľa skôr dané, oni to je tento týždeň, akože eventy, to je tiež hey, úplne. To hlasujú, ty vole, aké super, keby by sme dávali eventy a príde tam toľko ľudí, ty vole, majú akože šťastie, no. Hej, že 5 dní pred protestom vyhodíš event a dojú ti ľudia, že 20, zadarmo, 20 ani guláš. Nič, proste, to nechápem, čo sú to za protesty. No. No, a ty ideš, ty pokrývaš. Ja pokrývam, ja to píšem. Čo by sa mi zle robilo z námestia, čiže to budem robiť z gauča. Teraz, čo som bol, tak boli aj príhovory, to tam bol. Lebo pre mňa je to pracovné stále, vieš, akože. Ja viem. Tak toho si tam chodí oddychnúť. Hej. A zakričať. No, ale fuje, čo som tam kričal. Ale videla som storky, že si bol, tuším, že skoro na všetkých, nie tých protestoch. No na dvoch si bol určite. Hej, na dvoch som bol, na jednom som nebol, bo sme neboli doma. No, alebo tak vidíš. Zima. Ja už som taký dzurinda, ja už som v deke, už mám papuče, to už akože, čo mám o 6. chodiť medzi ľudí, si normálne. Inak, vy máte taký ten stav, že už keď prídete domov, vieš, že už je tak akože, že večer a prídeš domov, že už ťa nikto nedostane, že nikam. Už že keď ty je sa... šero. To je teraz skoro, ale... No, ale inak je pravda, že ja tiež teraz, keď sa vrátim na byt a budem písať a skončila by som hranu a je, že 7:30, no ja už nejdem nikam. Mm. Akože... Ale akože bol som na tom proteste bezpečne pri policajnom aute, keby sa niečo zamlelo, tak aby som ukázal, že kto to bol. Hej. No, dobre. A čo mám ešte o tých protestoch chceš povedať? Ja som videl... No, pustíme si ukážku, že ako to vyzeralo a ja sa vás som opýtať, že ako očakávate, že to bude vyzerať vo štvrtok. Takže poprosím protesty. To je nakomierené. No, smer, samozrejme. Znásilňujú spravodlivosť. Chcú zrušiť jediný orgán, ktorý ich vyšetroval a vlastne bol schopný doviesť ich ľudí pred súd. Neodradili ich ani mínusové teploty. Na Banskobystrickom námestí sa zišlo vyše tisícky ľudí. Hoci bolo mrazivo, prišlo ich ešte viac ako na protesty pred Vianocami. Milujem Slovensko, milujem jeho kultúrne dedičstvo, milujem ľudí na Slovensku, ale bohužiaľ prepadám sa od hanby, keď vidím, akí ľudia nás reprezentujú vo vláde. Lebo nesúhlasíme s tým, čo sa deje na Slovensku a chceme, aby sa to zmenilo. Na Hlinkovo námestie v Žiline prišlo protestovať viac ako 2000 ľudí. Na tomto stretnutí odzneli aj slová z listu rodiny Kuciakovcov a Kušnírovcov, venovaný predovšetkým mladým študentom práva. Ľudia dnes vyšli do ulic aj v 3. najväčšom slovenskom meste. Takto dnes večer vyzeralo centrum Prešova. Že sa vraciame zase o nejakých 40 rokov dozadu. To sa mi nepáči táto situácia, ktorá tu je. Určite by mala byť slušnosť v prvom rade. No. Kto tam dal tú hudbu dozadu? To už... Ale to hrala Katka Koščová v tom momente na podium. Ale akože toto chce náš potáť, že ako ľudia, že pýtajú, že dôchodcovia nám to tu, že celé všetci volia Fica a takto. Že pozri sa, koľko dôchodcov bolo na tých protestoch. Čiže no. Naozaj, nie, či ste našli všetkých, ale nie, chodí dosť... Nie, aj v Bratislave som videla v záberoch, že bolo dosť postarší, že práve tých malých a mladých mi prišlo menej. Povutekať z ulic. My sme tam boli a nejaký pán tam prišiel, ten už asi poľa mňa 89. bol a iba prišiel a mal nejakú takú ako vtáčik, to vyzeralo takú píšťalku a iba vždy išiel len tak, že každý 5 minút vytiehol. Vyodrval nespokojnosť. Hej. Nie, ale akože naozaj, že vidíš, že sú naštvaní všetci, že... A je to inšpiratívne, musím povedať. Hej, akurát jediné, čo ale bolo, toto som chcel, že... Tom, no, prepáč, povedz. No, iba, že v tom videu, ako sa tam objavil ten človek s tou cedulou Prievidza, nie som si istý, že s čím je konkrétne nespokojný on, lebo... S Prievidzou. Že to vyčistí, že... No, prdele s Prievidzou. Hej. No, ale presne to, že treba, že aj ľudia, čo všetci iba pindajú, že dôchodcovia a takto, tak proste vidíte, že dôchodcovia chodia tiež do ulic, takže... by som ľudí delil. Aj v mraze, čo je teda akože obdivujem, no. Lebo veď zober si, že väčšinou keď mrzne, tak ľudia, ktorí napríklad majú problémy s tlakom alebo so srdcom, tak im to robí, že extrémne zle, že tebe je to nepríjemné, ale ľudia, čo že majú... Že sa robí zle? Prepáčte, robí sa vám zle, je mi to nepríjemné, chodte prečo to mňa. Nie, ale že nám je mraz proste nepríjemný, že no nebudeš stať v mraze, akože s tým, že juchu, bože, krásne mrzne, vieš. Ale tým ľuďom, akože, ktorí majú kardiovaskulárne ochorenia nejaké, tak im akože výslovene je, že fyzicky proste zle toho a je im z toho ťažko a môžeme... Zase sme v inej relácii. Nie, sme. Ale keď si zakričia, ale že oceňme to. Vieš, však, že práve ľudia v tomto začal. Veku, ano. Že aj navzdory tomuto, že ten mraz je pre nich naozaj že extrémne náročný,
zrejme, lebo veď už sú teda postarší naši spoluobčania, tak akože ešte navzory tomu proste vyjdu von a idú. Hovoria to. A postavia sa za ten svoj názor. Tak podľa mňa obdivuhodné. To je super. A zase sa mi aj na včerašom Open Micu veľmi páčil Šimonov príspevok, že treba chodiť na obidvoje protesty. to bol krásny to príspevok. To si ty nevidel už, lebo ty si išiel domov varovať. No, áno, Šimon hovorí, že chodí na všetky, že už bol na 47 alebo koľkých. Protestovia to má 37 rokov, niečo koľko, či 35. Zvážajú? Čo zvážajú? Aj to, no, že čo zvážajú. Ono vlastne krásne už len odlišíš tie protesty od toho, že ktoré sú asi tak trošku dezolácké a ktoré sú tak trošku, že protesty zamestnaných ľudí, že tie dezolácké väčšinou začínajú do obeda. 14:30. A potom tie protesty pracujúcich ľudí začínajú o 5. o 6. keď ľudia teda majú čas na to. Čiže už len podľa toho to sa dá. Ale nemôžeš hovoriť dezolácké. Ja aj tak... Iné. Nezamestnané. Áno. Inakosť. Inakosť sa nosí. No dobre. No, ale teda od protestu, ako myslíte, že to bude vyzerať vo štvrtok? Bude tam viacej v Bratislave, alebo posilňa sa aj iné mesta? Ako to vyčítate? Podľa mňa takisto. Že 20 bude? No. Myslím si, že hej, ešte budem musieť ísť zase Simonka ma to nutí. Ale nie, akože pôjdem. Mám teraz aj také... Tak beriete vy aj Danka so sebou? Nie. Nie? Nehávate ho doma? Vlastne bol s nami teraz, sa mi zdá. Biliona beriete so sebou? Hej, jasné, lebo akože málo problémov. Tam do toho davu 20 tisícov... Do 20 tisícov davu, keby mi vbehol ty kokos, tak to už. Ale zrazu na podiu tam Šimečku naháňa, vieš? Trhač. No, čiže to je... Povahu bude po tebe však. Taký milý, príjemný, a ja skladný, spratný. Zas ma uráža však. Neviem, či to je úprimné. To by som si nikdy nedovolila, Teo. Vieš, že ty si môjmu srdcu. Tak, tuto mám srdce a takto vedla si. Si ty aj so svojím humorom. A hneď vedľa, a hneď vedľa je Ivan. Vieš, a takto ste tam ako... Takto ste tam ako také rybičky. Vieš, všetci komici náskladaní. Vieš, ďakujeme. Takto, ako keď otvoríš tu. Vieš, s tými rybičkami. No hej, ale tá plešina sa ľahko môže podľa mňa zaseknúť nejakej chlopni a... Vieš, ale užíva zase toľko plešatých, vieš, že v tých silné, čo som hovorila včera, že už budete ako kartón vajec, vieš. Tých chlapne robia veľmi... Že vlastne vy budete podporovať srdce, vieš. No. Sa tam tak uloží. Dobre, no. A teraz prejdeme totižto okrem toho, čo ty si spomínal, že pani ministerka dala teda najavo svoj postoj. Pani ministerka, to je trošku... je to ministerka. Takže ministerka Martina Šimkovičová, ktorá je teda na ministerstve kultúry za SNS, povedala, že nič nedá LGBTI plus mimovládkam, lebo proste parazitujú na štátnom rozpočte. Veľmi ma zaujalo doslovné spojenie parazitovať, musím povedať, že to je také, že niečo tu cítim, štvrtá ríša, alebo tak? Je to také Eva Brown flow, ale to bolo akože, ja som to úprimne, že nedokázal necelé dopozerať, že pláme, že to je až tak nechutné, jak ona vlastne vidí, ako tam má tú čítačku, že nepozerá sa že priamo a samozrejme musela to mať isto foneticky, aby vedela vyslovovať slova vôbec napísané. Tak to tam mala tak napísané a že akože taká arogancia, čo z nej ide, že to ide z malokou, taká nadradenosť, ako si myslíš, že je lepšia. To je akože až neuveriteľné, že wow. Ja to, to je, že aj, to musíš, aj na to musíš mať nejakú kapacitu, podľa mňa. Aby že proste takto, lebo to vlastne akože to bolo tak pohrdavé, ty vole, že to bolo až neuveriteľné, jak pohrdavé to bolo. 3,5 minúty s takýmto štýlom, že okej. Okay. No, ale to nie je všetko a k tomu som si aj chcela premostiť, že nejde len o toto, na čo teda zdá sa, že PS bude zvažovať, či nepodá návrh na odvolanie ministerky. A ty si sa k tomu niečo vyjadriš, že som tu ja za zlého? Akože nie, to za... Ale ty si za zlého, ty si nikdy žiť nebol za zlého. Ale neviem, že či už je toto dostatočný dôvod na to, aby prešlo nejaké odvolanie, hej, že... Ale akože ono to neprejde, len je to akože... Toto je inak to, čo si ľudia, podľa mňa občania, málo uvedomujú, že tá opozícia na to, na ten návrh na odvolávanie, na ten proces proste má reálne právo, lebo nejde o to, či sa im to podarí, alebo sa im to nepodarí, ide o vyjadrenie proste politického postoja. Uh-huh. A je to plnenie si opozičnej práce. Akože prácou opozície je... hádzať koalícii čo najviac polien pod nohy, ako ano. Je
ako sa dá. Ako je možné. A koalícia má vládnu väčšinu, čiže ona zase akože tú opozíciu potom tak akože fajnovo prevalcuje v ideálnom svete, ktorý nemáme, a v nejakej aj akože možno ochlp, ja nechcem povedať, že normálnejšej krajine, ale krajine s dlhšou demokratickou tradíciou by aj tá koalícia sa snažila mať pri zásadných veciach aj podporu tej opozície, aby to bolo priechodnejšie, lebo predsa len aj tú opozíciu volili občania, akože aj tá opozícia sa dostala hlasmi občanov, čiže ten parlament celý je reprezentáciou politických názorov občanov Slovenska, nie len tá vládna koalícia. Čiže v ideálnom svete, áno, napríklad teraz, keď hovoríme o zrušení UŠP, tak by bolo na mieste, keby sa snažili nejaký, akože dojsť k nejakému kompromisu, nejakému prieniku, že aj s tou opozíciou, aby to bolo naozaj, že sa bolo politické rozhodnutie, nakoľko ide o zásadné rozhodnutie. U nás ale toto nedieje. V Anglicku sa to napríklad deje pomerne bežne. Že tam sa aj koaliční akože veľmi kriticky zvyknú zapájať do krokov vlády. A tá vláda musí celý ten parlament presvedčiť. Tak minulé koalícii boli voči sebe odporní. Čiže akože zažili sme to aj u nás. No ale povedzme si reálne, že aj keby ju náhodou odvolali, tak zase tam SNS dosadí niekoho ďalšieho a že to už nebude lepší človek. Hej? Nie, oni tam vlastne dobrých tam nemajú a lepších od tých zlých tam určite nemajú. Inak ja som trošku... Proste ďalšie 4 roky kultúra je v prdeli, no bože. Inak akože, ale povedzme akože si, koho z občanov to reálne trápi. Čo? Povedzme si, že koho z občanov to reálne trápi. Kultúra? Áno, lebo tí, čo sú v kultúre, podľa mňa. Že... Áno, ale okrem toho, vieš, lebo tá kultúra proste má tak minimálnu podporu u širokej verejnosti, a to sa nebavme o hlavnom meste, vieš, bavme sa o Spišskej Novej Vsi, čo nechcem akože uraziť Spišskú Novec, ale vieš, akože... Tak povedz správne aspoň jej názov. Spišskú Novú Ves. Keď chceš uražať. To je nejaká nová vec? Nechce. To je Spišská. Jedna vec? Prestaňte. Ale vieš, akože keď... Alebo niekde na Gemery, no im je jedno, či LGBTI. Pokračuj v uražaní regiónov. Nie. Ale keď proste máš niekde, že... Prestaň. Existenčné problémy, lebo ja napríklad tomu zase navzory tomu, že ja som pôvodom z kultúry, ja tomu rozumiem, že keď máš existenčné problémy a nevieš, čo dáš deťom na stôl, asi v nejakej hladovej doline, kde sa tomu regiónu nedarí, čo je tiež, ale akože vizitka vláda za posledných 20 rokov, tak samozrejme, že neriešiš, či tu nejaká mimovládka proste dostane dotáciu z ministerstva kultúry. Vieš, že ja to týmto myslím, že to je zase akože pochopiteľné. No jasné. Akože zase Slováci by ťažko pochopili niečo, že nejaká organizácia robí niečo pre nejakých ľudí, ktorí sú treba z menšiny alebo sú znevýhodnení. Hej, to Slovák bežne nemá prečo chápať. Ale zároveň objektívne musím povedať, že je tak trochu nešťastné, že na vlastne propagovanie toho svojho vyjadrenia použila ten drag workshop, ktorý má trvať 9 dní a ja nehovorím, že naučiť sa drag robiť sa dá za menej ako 9 dní, ale predsa je to dosť tých 9 dní, vieš, že... Je podľa mňa vôbec. Tak som sa mýlil. Akože kvalitne sa naučiť robiť drag show je akože určite dlhšie, lebo tam máš líčenie, máš tam akože tvorbu kostýmu, máš tam kopírovanie interpretu. Prezlečieš sa za ženu a tancuješ? Nie len... aj lipsinkuješ, aj tak, akože je to inak, ja mám drag show veľmi ráda, mňa to okay. veľmi baví, je to okay. veľmi kreatívne. Na Netflixe je ten, na Netflixe, čo je ten RuPaul Drag Race, okay. tak tam akože, no, mňa tam niektorí tí tipci, akože, no, mňa som išla do kolien, vieš, akože z tých ich výstupení, ja som hovorila, že proboha, oni sú viac žena, ako som ja žena, vieš, že to je na tom. A bolo teraz pekné, prezidentka dala vyznamenanie Bebiakovi. Áno. A on je vlastne partner Andreja Dubravského. Áno. A vlastne v prvej rade sedela Šimkovičová. Mm-hmm. Tak ešte, škoda, že to nevyužila iba tak, že... Inak ja nechcem obviňovať, ale ja ako som to pozerala, mne sa zdalo, že pri veľa nomináciách neúplne tlieskala. Napríklad, keď taká Eva Pavlíková dostala ocenenie, tak prezidentka vyzdvihla ešte aj to, že pravidelne interpretuje svoje akože aj názory na to, čo sa deje v spoločnosti. Tak, ale oni sa ani na to... Si tam tak šepkali s pánom ministrom Tarabom.
spolu. Kto by to bol čakal, no. Akože, vieš čo, ja neviem, no len, že poviem, prečo týchto ľudí, mne je z nich akože fyzicky zle. No nemôžeme práve, lebo ešte predložili, prepáč, predložili 5 zákonov do parlamentu koaliční poslanci. Je tam inak aj pán Jariabek pod tým podpísaný, aj pani Lašáková Ľubica, bývalá ministerka kultúry a tam... a cieľom toho návrhu je napríklad, že sa zruší je tam časť, ktorá sa týka múzeí a galérií a menovania ich vlastne ako keby štatutárnych orgánov, kde sa vlastne ruší verejné vypočutie a zároveň aj tá 5-ročná doba, kedy majú ten akože svoj funkčný mandát. Čiže v podstate by aj mne to tak vyplynulo, aj čo som sa bavila s politikmi, napríklad s PSK mi tiež hovorili, čo sú tam pani Kleinert akože za kultúru, aj s pani Jaurovou, ale ja som teda hovorila s pani Kleinert, tak mi vlastne tiež akože to potvrdili ten dojem, že v podstate by to viedlo k tomu, že si toho riaditeľa toho múzea alebo galerie môžeš odvolať úplne kedykoľvek, ako náhle. A bez udania dôvodu je to ešte ano, aj. Áno. Oh, čo ti šíme, že to je čo? Ty jeden právnik. Iba som si to prečítal celé na rozdiel od teba. Nie. Ja som si prečítala celý dala ten návrh zákona. Dala si to bez udania dôvodu? Áno. Tak potom prosprávať ospravedlňuje verejne. Dala som bez udania dôvodu, áno. Lebo potom... to som to tak vyrozumela. Ale tá dôvodová správa to... bola taká trošku chudobná. Aj ten návrh zákona ako taký bol taký trošku chudobnejší. No ja troška som klamal, nečítal som to iba v nejakom článku, ale videl som... Mojom. Hej, je to možné a je to tam proste... Je to dosť hnusné, že čo chcú akože robiť. Ale ako... A plus teda ešte dobre, chcú zmeniť, aby malo väčšinu rozhodovaciu v radách, ktoré rozhodujú o fondoch, napríklad audiovizuálne alebo fond na podporu umenia, tak v tej rade by sa z 3 členov zvýšilo na 5 členov a pritom akože z toho by teda malo 3 ministerstvo. Dobre, poďme sa tváriť prekvapenie, alebo čo, že takéto veci sa... Ja neviem, akože nemusíme sa, ale teda len som povedal, že chcem to spomenúť, no, lebo... Je to hrozné, akože čo sa deje, však oni si tam budujú nejaké vlastné impérium a neviem ešte, že čo chcú, tak... A presne na toto, ale potom slúžia tie srandy akože s rozbitým semaforom a s Robom Vitekom, že toto proste dáš médiám, aby si to požúvali a medzi tým si robíš popri tom špinavú robotu. Vieš čo, ono by im to možno aj prešlo. Teda, že ja by som si to nevšimla ten piatok, keď sa to začalo diať, ale Andrej Danko si to dal na sociálnu sieť s videom, vieš, ako podali 5 zákonov a to sa hneď ideš pozrieť, vieš. Chcú ich utopiť v lyžičke vody. Za SNS, akože smer a hlas nie, ty nič vôbec nekomentovali, ale si spravil také ešte akože s veľmi zaujímavou hudbou, odporúčam si to ísť pozrieť. Hej. To podávanie tých návrhov zákonov. A oni dali Instagrame má, lebo mňa už, oni aj SNS. Ty už nemôže ešte, keď ti to nahrám. Odkedy som zdieľal Andrejovu mandarinku, jeho šúpanie na Mikuláša, tak už, nič? Mám zákaz. No, mám zákaz na Andreju. A toto je tá demokracia. Hej, kapitán, pustí ma naspäť. Pustí ma tam. A SNS aj dali tiež status a tiež tam bolo spomenuté, chcú nás utopiť vo vidličke vody. Vo vidličke? Lyžičke vody, pardon. To vidíš? Bolo lepšie, keby povedal. Tomáš za to, že mne sa tu smeješ. Veril by som, že to Danko. Ale ďakujem. Čo? Dobre. Chcel som iba v dnešnej relácii viackrát povedať, že chcete ma utopiť v lyžičke vody, ako Danko v nedeľu 4-krát to povedal počas relácie. Ja som si teraz predstavila takú kávovú lyžičku, vieš? Nie čajovú, ale ešte tú kávovú, vieš? Ale to je čo, že... Ja si to predstavím s tou vidličkou, mne sa to páči viac. Je to lepšie. Ešte keby to vyšlo, vieš? Že what? Ale zase, vieš, nemôže dať lyžičku, lebo veď lyžičku chceli Kaliňákovi na Polovníckej chate mladý pán Gašpar. Vidličku jemu chcel pichnúť. Čo je inak však tvoj buddy, nie? Bývalý. Akože poznám, nevidel som sa s ním dlho. Teraz by som sa ho asi aj bal trošku, na bratý je silný. Radšej, vy ste spolu učili na skúšky, že? Áno. To si tu spomínal, myslím raz, že? Áno, však poznáme sa. Možno, že ma nepozná. Radšej. Už nie som pre ňa zaujímavý. Už sa nepotrebuje učiť. Už mu nedávaš ťaháky. No ale no tak uvidíme, ako to s tými fondami dopadne. Ja som určite za to, že ešte... Ale podľa mňa akože toto ok, že nech robia čo chcú, aké zakernosti, ale podľa mňa ľudia sa vždy... Toto je akože celkom zaujímavé na Slovensku, že sa vieme nejak schopiť a aj tým ľuďom pomôcť potom, keď nejaké zbierky budú a takto. Že uvidíme, že dokedy na to budeme mať všetci, ale sa skladať, ale podľa mňa stále prevýšujú tí normálnejší ľudia a títo one čučpajzi, čo sú tam, tak pôjdu preč. A
Ale súhlasím s tým, čo hovoríš, a verím trebárs tomu, že aj v prípade napríklad tých LGBTI neziskoviek a tak ďalej, že sa trebárs súkromný sektor do toho zapojí trochu viacej, no. A proste chrstnú Martine to mlieko do tváre. Áno, áno. Teplým mliekom po čele, že dostane. A trošku sa ukážeme, že sa vie, že táto spoločnosť sa vie o seba postarať a bez tých politikov, ktorí mimochodom sa príliš nestarajú. Áno, takže ja a Ivan hovoríme, schopte sa, Slováci. Áno, nevzdávajte to. Tak. Ja ešte odporujte kultúru. Minimálne. Ďakujem. Pošlite nám peniaze. A nechcete nás utopiť v lyžičke vody. Neposielajte peniaze ako novinárke, prosím, ďakujem. Jaj. Prestaňte, Bože, vy mi robíte. Preto som povedal, že ja a Ivan. Dobre, vy a Ivan, silným rečem, akže kúpte si lístky na vystúpenie. Nie, ja a Ivan hovorím. No a ja by som tento náš zábavný diel plný mojich škobrtnutí ústnych, ale zase nie takých, ako má napríklad podpredseda parlamentu, hej, uznajme. To bolo iné ústne škobrtnutie. S tými zubami, vieš, to bolo škobrtnutie. Škore. Tak ja by som uzavrela ešte úplne poslednú správu, ktorú naozaj len tak SMS-kou, totižto pri príležitosti výročného stretnutia Svetového ekonomického fóra v Švajčiarsku zostavili zoznam vyvrhelou politiky, aby teda to, ale mediálny dom Politico. A spravodajské médium Politico zostavilo zoznam mužov a žien, ktorých označili za budúcich autokratov či diktátorov. Na prvom mieste skončil argentínsky prezident Javier Milei, známy ako Donald Trump z Argentíny a tiež ako šialenec. To je ten Štefán skrúcený. Hej. Druhé miesto obsadil saudsko-arabský korunný princ Mohammed bin Salman. Ide o represívneho autoritárskeho vládcu krajiny. A dostali sme sa tam aj my. No tak vidíš. Konečne sme v nejakom rebríčku. A je tam Robert Fico. Však super, a kto iný? A na koľkátke je? Vieš čo? Slovensko sa umiestnilo na 7. priečke. To vôbec nie je zle. A musíme byť v takomto, že... Je to rebríček, Robo, je... Na budúci rok ideme po medailu, dobre? Hej, ty vole, akože fakt. Hej, bude olympiáda, treba sa hecnúť. Je super, že sme v tomto... Akože všimol som si, je tam tuším aj maďarská prezidentka a poľský prezident, takže akože... Čiže vlastne celý tento región sa tu... U nás, keby bol Pellegrini prezident, tak tiež má svoju... Premiér má svoju hračku, nie? Čak on je, čo má... Tá, čo je v Maďarsku prezidentka, to Orbán zvolil, nie? Áno. No, tak keby teraz Pele bol prezident, tak Fico tiež má. Ale mne sa zdá, že oni majú parlamentnú voľbu prezidenta v Maďarsku. Počkaj, iba to rýchlo. To je jedno. Nie. Je? Vieš, koľko nezmysel som tu dnes povedal? A nič som si neoveril. Ale ty nesi... Čak, ale išlo to z mojich úst, nie z tvojich. Po Google je každý generál. Hej, volia to v parlamente. Dobre, či si tak dodetel. No, ale sme vo vybranej spoločnosti. Jo. Výborných ľudí, podľa mňa. Ja si myslím, že uvidíme, kde budeme na budúce. Ale vieme, kam smerujeme. A touto krásnou vetou od nášho drahého... Takéže akorát treba skončiť. Dajte tam tú hudbu. Lúčim sa s Joe Trendym. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Ale aj s Ivanom Kostrom. Ďakujem, ale aj ja veľmi pekne za pozvanie. Výnimočné osobnosti slovenského humoru, súčasť Haringovej konzervy, mojich obľúbených komikov. Schrödingerovej mačky. Nie. Haringová ja konzerva ste... je taká, že možno tam tá ryba je a možno tam nie je. Nie, to je len, že máš tak naskladané, alebo že mám vás tak pri srdiečku naskladané, ako také detské parky v konzerve, vieš? Aha, ty Chápeš? Si naozaj snú konzervu myslela. Isté, že. A teda... V bruchu to súvisí s tým škvrkaním. Inak veľmi. A to som si dala taký snečik, keď som sa myšla, ale nepomohlo. A ja som Natália Jeburková, redaktorka Novým Plus TV, joj, a lúčime sa s vami, ďakujeme vám za priazeň, ďakujeme vám za pozornosť, dúfam, že ste sa s nami zabavili a sledujte nás aj na budúce. Čaute!